Dobrý deň pri ďalšom vydaní internetovej televízie Slovenskej národnej strany, tentokrát zo Žiliny, zo staromestských slávnostní. V dnešnej relácii sa budeme zaoberať dvomi aktuálnymi témami. Zákonom o dvojakom občianstve, ktorý prijal maďarský parlament, a stretnutím homosexuálov v hlavnom meste Slovenska, v Bratislave. Začneme výsostne aktuálnou a závažnou témou. V stredu 26. mája, len mesiac po maďarských voľbách, prijal nový maďarský parlament zákon o dvojakom občianstve. Týmto zákonom bude udeľovanie dvojakého občianstva zahraničným Maďarom zjednodušené. Slovenská strana reagovala okamžite. Kto sa bude chcieť stať Maďarom, musí zabudnúť na to, že bude aj Slovákom. Za zákon hlasovalo v maďarskom parlamente 344 poslancov, len 3 boli proti a 5 sa zdržali. Po odsúhlasení sa sálou rozniesol mohutný potlesk. Zákon vstúpi do platnosti 20. augusta, v deň maďarského štátneho sviatku. Aplikovať sa má od budúceho roku. Opozičný fašistický Jobbik schválenie uvítal a považuje ho za veľmi dôležitý medzník v zjednocovaní a budovaní maďarského národa. Podľa Jobbiku týmto zákonom materská krajina vystrela svoje ruky Maďarom žijúcim za hranicami, aby aj právne mali možnosť na otrhnutých územiach vyjadriť svoju spolupatričnosť k jednotnému maďarskému národu. Slovenská strana reagovala okamžite. S jednoznačnou podporou SNS prijala Národná rada okamžite zákon, podľa ktorého, ak slovenský občan urobí úkon k dobrovoľnému získaniu občianstva iného štátu, automaticky stratí to slovenské. Dobrovoľne sa každý môže rozhodnúť, aké občianstvo bude mať. Ak si občan Slovenskej republiky zvolí iné občianstvo, berie to s tým dôsledkom, že sa stane cudzincom na území Slovenska, ako s cudzincom sa s ním bude postupovať. Kto chce kam, pomôžeme mu tam. Kto nechce žiť tu na Slovensku, v priateľskom zväzku s majoritným národom, tak proste nech ide za Dunaj. Dotyčný príde o slovenské štátne občianstvo v ten istý deň, ako získa cudzie. Túto skutočnosť musí bezodkladne oznámiť. Ak tak nespraví, môže dostať pokutu vo výške 3319 eur. Zároveň mu zanikne pracovnoprávny, štátno-zamestnanecký či služobný pomer, na základe ktorého vykonáva povolanie, pri ktorom je nutné slovenské štátne občianstvo. Predstavte si, že napríklad štátny občan iného štátu a štátni občania takisto Maďarskej republiky budú spravovať nejakú obec. Starosta bude maďarský občan, zastupiteľstvo bude tiež z maďarských občanov. Anna Belousovová upozorňuje, že prijatím zákona o dvojakom občianstve v Maďarsku vznikne pre občanov štátov mimo Európskej únie možnosť relatívne ľahko získať občianstvo Maďarskej republiky, ktorá je súčasťou šengenského priestoru. Tým vzniká situácia, ktorá môže vytvárať bezpečnostné riziko. Oni vlastne budú mať možnosť pohybovať sa v rámci Schengenu? Čiže vlastne tu vzniká aj bezpečnostné riziko pre Európu. Vlastne sa tým nabúráva šengenská zmluva, doslova. A tento rozmer si ešte málo kto všimol. Slovenská národná strana vyzýva všetky slovenské politické strany, aby po voľbách vôbec nerokovali o možnosti vstúpiť do vlády s maďarskými politickými subjektmi. A ja teraz vyzývam všetky politické subjekty slovenské, aby sa dištancovali od možnej povolebnej spolupráci s maďarskými politickými subjektami, ktoré sú jednoznačne nepriateľsky naladené proti Slovensku a slovenskému národu. SNS v minulosti opakovane žiadala o zakázanie strany maďarskej koalície. Im ide o jedno. Im ide o likvidáciu slovenskej štátnosti. Ale my Slováci nie sme natoľko hlúpi a určite sme poučení z histórie, že jaká bola politika maďarských predstaviteľov. Vždy bola zákerná a agresívna. Slovenská národná strana vyzýva všetkých občanov Slovenskej republiky, aby v nadchádzajúcich voľbách nedali maďarským ani s nimi kolaborujúcim stranám možnosť pripraviť Slovákov o ich štátnosť. Najistejšou zárukou obrany slovenských záujmov, národa a jeho štátnosti bude vládna koalícia v takej podobe, v akej je dnes. Ja by som chcel predovšetkým osloviť všetkých občanov Slovenskej republiky, ale predovšetkým príslušníkov slovenského národa, aby prišli voliť. Pretože v tomto období a v tomto volebnom období na rok 2010 a 2014 sa bude skutočne rozhodovať o tom, že či si udržíme slovenskú štátnosť alebo o túto štátnosť prídeme.
Som presvedčený, že sympatizanti a voliči Slovenskej národnej strany sa zobudia, prebudia zo svojej letargie a prídu hodiť svoj hlas pre budúcnosť Slovenska, pre budúcnosť našich detí a vnukov. A teraz na inú, takisto závažnú tému. Centrum hlavného mesta Slovenskej republiky, Bratislavy, sa nedávno stalo svedkom zhromaždenia, ktoré je v rozpore s morálnymi a mravnými hodnotami slovenskej kresťanskej spoločnosti. Po vzore iných svetových miest sa i tu mal konať pochod homosexuálov, ktorí chceli poukázať na svoje nedostatočné práva. Zle zorganizovaná akcia nakoniec neskončila veľmi slávne. Slovenská národná strana podobné aktivity odsudzuje a presadzovanie hodnôt, ktoré sú v rozpore s kresťanskými tradíciami v uliciach Bratislavy, považuje za urážku hlavného mesta. Podujatie so slovensko-anglickým názvom Duhový Pride Bratislava 2010 mal byť podľa organizátorov okrem gejov a lesbičiek určený celej slovenskej spoločnosti. Od obeda sa neďaleko sochy Pavla Orcága Hviezdoslava začali zhromažďovať pestrofarebne odetí ľudia, veľká časť z nich však po slovensky nehovorila. Po hodinovom príhovore sa mali títo ľudia vydať na pochod starým mestom v sobotné popoludnie plným turistov. Polícia však z bezpečnostných dôvodov pochod neodporúčila. Na druhej strane námestia sa totiž zhromaždili zástupcovia radikálnych hnutí, ktorí nepovolenou demonštráciou dávali najavo svoje názory. Celá akcia nakoniec zostala priamo na námestí. Improvizované príhovory predniesli homosexuálne orientovaní rečníci, najmä zo zahraničia, z Maďarska a Holandska. Davu sa dokonca prihovorili aj dve poslankyne Európskeho parlamentu. Welcome on behalf of the European Parliament, which is our parliament, of all of us, from whichever country you come from Slovakia, from the Netherlands, like my colleague Maria Cornelsen, or like myself from Austria. Europoslankyne však prerušili letiace kamene. Ja by som pani poslankyne odkázal, aby, možno, že je tiež asi homosexuálne založená, aby si tieto zvrátenosti prezentovala u seba v Holandsku, pretože myslím, že úpadok holandskej spoločnosti v posledných rokoch je absolútny a toto je výsledok týchto liberálnych, chorých predstav o spoločnosti, či už sa to jedná homosexuálov a respektíve používania mäkkých drog. Potom nasledovala hudba, do ktorej rytmov sa roztancovalo zopár sporo oblečených ľudí, ktorí viac budili pohoršenie ako obdiv. Slovenská národná strana chcela takýmto obrazom v centre Bratislavy zabrániť. Predseda mládeže SNS Jakub Gajdošík dal podnet starostovi mestskej časti Staré mesto na zákaz zhromaždenia. Mestská časť však zostala pasívna, čo SNS považuje za poľutovaniahodné. V žiadnom prípade nie sme a nedovolíme, aby týmto ľuďom sa dával taký obrovský priestor dokonca v uliciach nášho hlavného mesta, kde vzbudzujú jednoznačné pohoršenie a myslím, že nedávajú nejaký dobrý signál našej mládeži. Postoj Slovenskej národnej strany k otázke navýšenia práv homosexuálov na úroveň kresťansky založených ľudí je jednoznačný. Dlhotrvajúce snahy hnutí gejov a lesbičiek presadiť možnosť zákonného zväzku dvoch osôb rovnakého pohlavia SNS nemôže tolerovať. Myslíme si, že je zvrátené, aby sa uzákonili manželstva homosexuálov. Je zvrátené, aby takéto dvojice dokonca si mohli adoptovať dieťa. Slovenská národná strana chce po júnových parlamentných voľbách predložiť do Národnej rady novelu ústavy týkajúcu sa manželstva. To, že manželský zväzok je zväzok muža a ženy, má byť podľa SNS definované v ústave Slovenskej republiky. Toľko teda dnešné vydanie internetovej televízie Slovenskej národnej strany. Tí, ktorí zdieľate myšlienky prezentované v našich reláciách, nezabudnite, že voľby do Národnej rady Slovenskej republiky budú v sobotu 12. júna a že Slovenská národná strana má číslo 10. Dovidenia.